Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme partiu, ktorá sa veľmi často stáva a je jedno, či ste začiatočník alebo pokročili, ale dokáže to veľmi, veľmi nasadiť a je to práve ten moment, keď váš súper po vás opakuje ťahy. Či už je to z dôvodu, že vás chce len tak akože podpichnúť, alebo jednoducho nevie, čo má robiť a opakuje po vás ťahy. Čo v takom prípade robiť? Aj na to mám pre vás odpoveď. Ak sa vám páčia tieto videá, nezabudnite ešte dať predtým, než si pozrieme toto video, dať like, dislike, komentár, alebo samozrejme odber tohto kanálu. No a poďme spolu na to sa pozrieť, čo robiť, keď váš super opakuje po vás ťahy. No, najčastejšie, alebo najčastejšia vec, je to strašne irritujúce, sám to dobre poznám, a častokrát sa ma na to pýtajú aj zverenci, že pán tréner, ale môj super opakuje po mne ťahy, čo máme robiť? Čo máš robiť? Čo máte robiť? To je správna otázka a odpoveď na ňu je vystihnúť moment, keď váš super teda nasadne na tú vlnu, že po vás opakuje ťahy, vystihnúť ten moment, kedy vy spravíte taký ťah, že on po vás ho buď nemôže zopakovať a zároveň ideálne je pre toho supera veľmi, veľmi nepríjemný, že dostane nejaký šach a niečo mu navyše ešte aj hrozí, no a vtedy sa mu vlastne celý tento koncept, nazvime to opakovania alebo copy-paste, nevyplatí, respektíve na neho doplatí. No a veľmi častým otvorením alebo partiou je v podstate ruská hra, ktorá vzniká po týchto štyroch ťahoch a teraz biely vyhadzuje vlastne toho pešiaka na E5, kde podľa nejakej teórie a všetkých týchto vecí sa má hrať D6, ale my môžeme teda kľudne aj zopakovať ten ťah po ňom, že vyhodíme toho pešiaka. Bielý ide dámou na E2 a my tiež ideme dámou na E7. Tu iba pozor, taká ako keby fintička alebo veľký pozor na to. Nechcem zachádzať teraz do nejakých detailov, ale v zásade ústup napríklad toho jazdca na C5 je samozrejme veľkou chybou, ktorú predpokladám poznáte, pretože by prišlo napríklad jazdec na C6 šach. A zároveň je ohrozená dáma a v tejto chvíli ten čierny stráca dámu, takže nemôžeme s tým jazdcom ustúpiť, ale dobre, my ideme takisto dámou na E7. Nuž, a tu teraz začína taká tá zábavná časť, pretože ten biely si povie parádička, veď ja získavam toho jazdca, teraz má naozaj biely o jazdca viacej a vyzerá to tak, že v podstate ten čierny sa ako keby prepočítal, avšak tu si treba zobrať do úvahy hlavne tú vec, že tá dáma teraz nie je ničím krytá. To znamená, pokiaľ sa nám podarí nejakým spôsobom jazdca z E5 odtiaľto dostať, tak tá dáma jednoducho by bola nekrytá a tá čierna dáma ju môže zobrať. A ďalšia ešte dôležitá vec, čo považujem, že v tejto situácii je tiež dobre spomenúť, je, že ak by aj tá dáma, aj ten jazdec sa povedzme niekde schovali mimo z tohto slupca, tak stále na tom slupci ešte zostáva aj ten biely kráľ. No a toto sú presne útočné možnosti, s ktorými kalkuluje ten čierny. Takže zahraja najprv nenápadné D6 a teda toho jazdca chce jednoducho vyhodiť naspäť. Ak by ten jazdec uhol, no tak mu vezmeme tú dámu, ako bolo spomenuté. Ten biely si pokryje toho jazdca, čierny ho vyhodí, biely ho vyhodí. A tu vyzerá, že fúha, však dobre, čo také sa stalo? Ten biely má pešiaka viacej a teší sa. Tak toho pešiaka opäť napadneme pre zmenu jazdcom a biely si ho samozrejme chce kryť. Chce si ho kryť a pokryje si to napríklad takýmto strelcom na F4. Zatiaľ to vyzerá všetko veľmi, veľmi prirodzene, veľmi jednoducho, že čo by sa tu také mohlo stať? A práve teraz to začína. Ide totižto čierny, napadne toho strelca na G5. Ide pešiakom na G5, no a teraz, ten strelec je ohrozený, čierny ho chce vyhodiť. Tak kam s tým strelcom, čo robiť? Stiahnuť sa zase naspäť na E3, na D2, na C1, to sa mu veľmi nechce. No na F4 ho tiež nechce nechať, lebo však by o neho došiel. Tak teda uhne na G3 a prichádza ďalší ako keby taký blesk z jasného neba a to je F5. Brutálny ťah, pretože za normálnych okolností by ten biely mohol toho pešiaka vyhodiť takzvané mimochodom.
a zlikvidovať ho, ale tu práve ten čierny hraje na to, že tá dáma nie je ničím krytá, keby ten pešiak zobral pešiaka F-kového mimochodom, tak vlastne bielý prichádza o dámu. Veľmi nepríjemná situácia, pretože teraz je ohrozená dáma a plus ešte hrozí aj postup pešiaka na F4 a máme tu zatúlaného strelca, o ktorého zrejme ten bielý dojde. No, bude tomu naozaj tak. Pozrieme sa, aké tu má možnosti ten biely. Biely teda uhne s dámou na E2. Čierny ide naozaj tým pešiakom dopredu. Teraz ten strelec je tu vlastne zakvačený. Nemá naozaj kam ísť. Ale čierny to trošku vsadí na útok. Dá šach. Pozor, dáma nešla na E2 len tak, ale preto, aby mohla vyskočiť do takéhoto protiútoku. A čierny ide dámou na F7. Chce sa takýchto šachov zbaviť, vymeniť tie dámy. V podstate, keď sa oni vymenia, tak ten strelec tu stále zostáva ako keby zakvačený. Lenže tým, že uhol, tak tá dáma môže vyhodiť pešiaka na G5 a zrazu to vyzerá, že v podstate ten biely bude mať pomerne veľkú kompenzáciu, lebo čierny naozaj vyhodí toho strelca, však čo už inému ako keby zostáva, biely ho vyhadzuje. No a v tejto chvíli, keď si spočítame figurky, tak čierny má 3, biely má síce iba 2, ale v podstate má veľmi aktívnu dámu, takisto sa mu otvoril stĺpec H pre vežu a počet pešiakov alebo pomer pešiakov je 4:6:7. To znamená, že naozaj tá kompenzácia toho bieleho tu je pomerne veľká. OK, ale čierny má samozrejme ešte stále plán a veľmi peknú myšlienku. Ide dámou na F5 a chce teda jednak vymeniť dámy a jednak možno aj zaútočiť na toho bieleho, niekde mu možno začať vyhadzovať pešiakov a možno mu tam aj pohroziť nejakým matom, alebo prípadne mu zoberie pešiaka na E5, odtiaľ tomu dať šach, prípadne potom skočiť niekde na B2 a tam mu zlikvidovať väžu, takže taký ako keby veľmi nepríjemný ťah toho bieleho. Tak ide dámo na H5, on dáva tiež šach a tú dámu vlastne odtiaľ to si kryje. Ten zámysel toho bieleho je, že v podstate, že keď má meniť dámy, tak chce, aby ten čierny vyvinul tomu bielemu tú väžu na H5. Nie, aby to bolo naopak, že on keď vyhodí dámu, tak vyvinie čiernemu strelca na F5. Toto je ako keby jeho zámysel a preto teraz aj keď ten čierny vyhodí vlastne tú dámu a likviduje ten šach. Bielý to vežou zrazu už aj ten pešiak na E5 je krytý a tá veža je v podstate nejakým spôsobom aktivizovaná, lebo teraz už tým, že sa vymenili dámy, hovoríme o koncovke. Nuž, ale čierny napriek tomu všetkému stále pokračuje v útoku a tie jeho figury sú neskutočne jednak aktívne, vedia sa veľmi rýchlo zaktivizovať, ale vedia sa dostať aj hneď na tie správne polia. A to hovoríme stále, že sme iba v 15. ťahu partii. Strelec G4. Je ohrozená väža. Nepríjemné, no tak musí to nejakým spôsobom riešiť. Ide na H4, odkiaľ je tá väža krytá a zároveň ohrozuje toho strelca. Prirodzený, jednoduchý ťah. Zároveň tá väža v podstate odtiaľ to si stále obi záľusk aj na pešiaka na H7, to nesmieme opomenúť, ktorého je zase iba tá väža na H8. Bielý, čierny ide H5, to znamená, keď je si toho pešiaka takýmto spôsobom strelcom a zároveň ten pešiak, aj keď je toho strelca na G4. Takže v podstate ten čierny ako keby vyrieši tieto dve veci naraz. A bielý samozrejme chce toho strelca odtiaľ vystrnadiť, tak zahra F3, aby ho odtiaľ dostal a potom môže možno niekedy v budúcnosti zahrať aj nejaké rýchle G4, nakopnúť toho pešiaka a hroziť vlastne, že vyhodí tú väžu. OK, no čo s tým spraví ten čierny. A toto je možno taká kvízová otázka pre vás, priatelia. Ja dám teraz preč tieto všetky značky a šípky. A skúste si zastaviť video, porozmýšľať. Máme koncovku, ale napriek tomu čierny tu má extrémne silnú ako keby dynamiku a dynamické možnosti. Čo by ste spravili ako čierny? Pauznite si video, skúste napísať do komentáru. A vy, čo ste netrpezliví, my sa ideme na to hneď pozrieť. No, čierny tu spraví strelec na G7 a to je veľmi zaujímavé, veľmi prekvapujúce, pretože biely teda vyhadzuje toho
toho strelca na G4, však napokon prečo nie. A teraz čierny bere strelcom pešiaka na E5, čo je inak taký strašne teraz, až v tejto chvíli to tak bielemu docvakne, že Kriste pane, tak rozi mi teraz zobrať pešiaka na G3, odtiaľ to dať vlastne takú vidličku na kráľa na väžu, teda strácam väžu, alebo druhá, to som povedal, príjemnejšia možnosť, ale nie je to príjemnejšia možnosť, je zobrať pešiaka na B2 a vlastne príde ten biely pre zmenu o väžu na A1. To znamená strelec, inak toto je možno asi taká, že najaktívnejší strelec v centre, čo som asi nejakým spôsobom tak videl, kde dokáže na jednu aj na druhú stranu zaútočiť na jednu či druhú väžu s nejakým ako keby takým, že motivom, že šach, alebo tu vyhodím a tá väža nemá kde ustúpiť. Proste takto aktívneho strelca to nevidíme úplne často. Teraz naozaj ten strelec má hodnotu snáď možno aj dámy, úžasné. Nuž, tak čo ten čierny môže robiť? On vyhodí teda pešiaka na H5 a tiež ako keby nenapadne hrozí vyhodiť tú väžu, ale tomu čierny už sa vyhne poľahky, pretože on tú väžu vyhodí, väže sa vymenia. Teraz vezme ten strelec z toho pešiaka na B2, tá väža sa žiaľ Bohu nemôže nikde ako keby pohnúť, teda o ňu zákonite príde, nech spraví čokoľvek, môže uhnúť s tým jazdcom na D2, ale to nebe ani tomu čiernemu tú väžu vyhodiť, takže je to v zásade úplne jedno. Ale ten biely to ešte môže vsadiť na nejaký taký ako keby útok tých spojených pešiakov, ktorí tu vyzerajú naozaj hrozivo, že môžu prejsť až do dámy. Dobre, čierny bere tú väžu, biely ide zase na G5 pešiakom, no a čierny veľmi jednoducho teraz ide kráľom na E7, toho kráľa si trošku ako keby nejak tak aktivizuje, dáva možno bližšie práve k tým pešiakom a v tejto chvíli tá partia je pre bieleho v zásade úplne prehratá. Áno, môžeme sa baviť o tom, že ten biely má teraz aktivitu tých dvoch pešiakov, oni keď sa posunú dopredu, tak v podstate ten čierny môže mať nejakým spôsobom komplikácie zastaviť, ale ten čierny to vie vyriešiť úplne elegantne. On za tých pešiakov dvoch môže kľudne obetovať aj povedzme jazdca alebo strelca a stále mu zostane materiálna prevaha na šachovnici, nakoľko má ešte stále väžu. Priatelia, takáto krásna taktická, ani by som nepovedal pasca, ale normálne, že taký, že celý flow tej partie, ktorý vlastne vychádza z toho, že trošku ako keby opakujeme potom súperovi, čo sa inak často práve v tomto otvorení stáva, že takáto pozícia vzniká. No a tu keď ten biely vlastne vyhodí toho jazdca, tak tento celý nejaký postup tých vyhadzovania, tých ťahov je v zásade jednak prirodzený a jednak častokrát aj pre tú druhú stranu taký ako keby že prvá línia, že vlastne že čo máme robiť, lebo sú to priame konkrétne hrozby, takže veľká šanca, že ten biely niečo podobné alebo takéto podobné bude hrať. Samozrejme, pokiaľ by spravil nejakú jednoducho hlúposť, že ja neviem, v tejto chvíli ustúpi tým ja som niekde prež, no tak samozrejme mu vezmete dámu a ste hneď vyhrali, takže to je úplne v pohode. Ale čo mne sa teda páči, sú dva momenty v tej partii a to je F5, to je akože monster ťah z môjho pohľadu, pretože ten čierny vlastne úplne to kráľovské krídlo tak ako keby do loftu pustí, ale so strašnou silou a potom druhý moment, keď sa to tu vlastne takto celé vymení, ja to preklikám, aby sme si to ešte raz pripomenuli. Tak, pre mňa je úplne bombastický strelec na E5. To je proste lahvotka. To je šachová lahvotka a toto, keď sa vám podarí spraviť, vytlačiť na nástenku, dovidenia, metál. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite dať like, dislike alebo komentár. Samozrejme, odoberte tento kanál a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.